Pane Ježišu, prosím ťa, aby naše uvažovanie a rozímanie nás viedlo stále hĺbšiemu a hĺbšiemu vzťahu s Tebou, lebo bez toho naša viera nemá náplň, nemá zmysel, nemá účinok v našom živote. Ako som počúval tú záverečnú pieseň a komentár k nej, tak Euka povedala sviatky Tvojej lásky, keď sa modlila k Pánu Ježišovi. A človeku to tak príde, hneď ak to počuje, že už ako krajšie by sa dalo vyjadriť to, čo e, oslavujeme koncom tohto týždňa a na čo sa v tieto dni pripravujeme. A ďakujem pekne za túto nahrávku na smeč, pretože skúsime sa pozrieť na zelený štutok, veľký piatok, aj veľkonočnú udalosť víťazstva Ježiša Krista práve z tohto pohľadu, že sú to sviatky Ježišovej lásky. Ako sa Ježišova láska prejavila vo, štutok, vo večeradle. Ako sa Ježišova vo večeradle, ako sa Ježišova láska prejavila na kríži na Veľký piatok, a ako sa Ježišova láska prejavila vtedy keď vstal z mŕtvych. Na zelený štvrtok slávime deň Pánovej večere ktorej vrcholným gestom bolo premenenie Eucharistie, premenenia chleba a vína na Ježišovo telo a Ježišovu krv. Ale aby apoštoli rozumeli, čo tým Ježiš urobil, musel prekročiť ich intimnú zónu a urobiť niečo nečakané, niečo, čo sa im vrie hlboko do srdca a do duše. V určitom momente vstal, a dal si zásteru ako symbol služby a klakol si k ním, ktorí ležali, lebo vtedy sa jedlo tak polosediac, pololežiac a každému z nich umýl nohy. Nestačí povedať, že to len bolo gesto pohostinnosti bežné v tej dobe. Tu je kontext taký, že to gesto má oveľa hlbší, symbolický ale aj zásadne reálny význam. Predovšetkým Ježiš prevracia skutočné čiste ľudské ponímanie hierarchie nadradenosti a podradenosti. Nadriadenosti a podriadenosti. Pretože apoštoli, ktorí videli jeho zázraky, ktorí videli jeho moc, ktorí ho videli na hore tábor, ktorí ho videli modlica, zrazu vidia, že im ide umyť nohy, čo bola... Úloha sluhov a otrokov. Nohy sú symbolom tej časti ľudského tela, ktorou sa človek dotýka zeme. Nohy sú symbolom člo človeka, ktorý niekam ide. Nohy vystupujú v mnohých textoch Svetého písma. Aké krásne sú nohy posla na horách, ktorý prichádza s dobrou zvesťou kam ťa nohy nesú. E, ty si mu podal chlieb a on proti tebe zdvihol petu a tak ďalej. Umytie noh je v konečnom dôsledku umytie srdca a v srdci úmyslov, ktoré pohýnajú naše nohy, kráčať robiť zlo alebo kráčať robiť dobro, alebo nečine stať a nečine sa prizerať na páchané zlo. Tiež treba povedať, že v tom čase boli cesty nielen prašné, ale aj plné výkalov od domácich zvierat, ktoré teda prichádzali, ktoré čo sa rozkladalo. Čiže chodiť po zemi znamenalo aj sa dotýkať trusu, prachu, špiny. Jednoducho nohy sú symbolom, ako sa človek dokáže v to svete znečistiť. Možno poznáte ten obraz dvoch chlapcov, ktorí cez rozmočené pole bežia na autobus, kde si na dedine. A obom sa to blato lepí na tenisky. A jeden z tých chlapcov sa každých 10 metrov zastavil a nejakou paličkou, ktorú tam našiel si to blato, z týchto pánok oškrabal a potom bežal ďalej. A ten druhý mu hovorí, si blázon, však nestihneme do školy, nenaskočíme na autobus. A kvízová otázka je, čo myslíte, kto nakoniec do toho autobusu nastúpila, kto nie. No tak ten blázon, ktorý si čistil každých 10 metrov tie tenisky od blata, lebo ten druhý mal takú gulu blata na nohe, že nakoniec sa nedokázal ani len pohnúť. To umývanie nôh je pravidelný proces ježišovej lásky, aby sme mali ľahký krok, aby sme mali nohy nasmerované ku konaniu dobra aj o Ježišovi sa hovorí, že kade chodil, čo je zase len o nohách, dobre robil, dobre činil. Keď budete na zelený štvrtok v kostole vidieť, ako kniaz umýva nohy dvanáctim osobám, ako symbolom nielen dvanáctich apoštolov, ale aj plnosti ľudí, čiže je to o tom, že Ježiš chce univerzálne svojou nepodmienenou, univerzálnou, na každého dosahujúcou láskou, umyť všetkým nohy, tak si spomente, že hoci tam nie ste, povedzme, vybratí, lebo treba povedať, že nie je práve jednoduché nájsť ľudí, ktorí si nechajú v kostole umyť nohy, že hoci tam nie ste, Ježiš aj vám umýva nohy. Ježišova láska nás očistuje, umýva naše nohy, umýva naše úmysly, ktoré nám dávajú smer nášho kráčania umýva naše nohy, ktoré alebo stoja, alebo idú, alebo cúvajú, alebo sa ponáhľajú, alebo utekajú, alebo nedaj Bože kopú. Nohami sa dá robiť veľmi veľa dobrého, ale aj veľmi veľa zlého. Kam ťa nohy nesú? Taká je otázka. Taká vzletná, poetická, ale naozaj je to o tom. Kam smerujú tvoje kroky? Kam ťa tvoje nohy nesú? aký impulz im vydalo tvoje srdce a tvoj mozog, aby sa pohli nejakým smerom. Sú to sviatky Ježišovej lásky, lebo Ježiš ti chce umyť nohy. Ježiš v hĺbke tvojho srdca chce uzdraviť úmysly, s ktorými kráčaš. A keď teda na zelený štutok prídete na sveté príjmanie, pretože na zelený štutok bol ustanovený úžasný dar, Eucharistie, lebo vo ale Ježiš povedal, toto je moje telo a toto je moja krv. Keď príjmete pána Ježiša po spôsobom chleba, tak mu povedzte, pane, uzdrav v hĺbke mojich úmyslov to, čo je nedobré, to, čo je falošné, to, čo je pokrivené a daj mi srdce čisté, očistené tvojou krvou. Ako viete, Leonardo da Vinci namaloval najslavnejší obraz poslednej večere a je to momentka, povedané fotografickou terminológiou. To znamená, to, čo namaloval, to nie je, že teda oni sedia a jedia, ale to je určitý konkrétny moment tej poslednej večere, to je konkrétna veta tej poslednej večere. Ježiš pozera pred seba, nepozera ani na jedného za poštolou, a hovorí, jeden z vás ma zradí. A moment prekvapenia a ruky apoštolov, my vieme presne povedať, že ktorý apoštol je ktorý, tými rukami Leonardo geniálne rozohral tú typológiu. Len dvoch poviem. Tomáš ma takto zdvihnutý ukazovák hore, ako keby ukazoval hore. A interpretácie sú jasné, že to je ten prst. Asi jediný prst v Evangeliu, kde Ježiš konkrétne hovorí o konkrétnom prste konkrétneho apoštola. Vlož svoj prst alebo svoju ruku do mojho boku a do mojich rán a nebuď neveriaci, ale veriaci. Leonardo ho posadil veľmi blízko Ježiša. A druhý detail sa týka Judáša. V ruke má mešec so zrádnymi 30 striebornými a lakťom prevrhuje solničku. Predovšetkým solnička v tom čase, keď sa postavila na stôl, tak vymedzovala vip sektor pri stole, teda vrch stola, aby sme dnes povedali, lebo sol bola veľmi vzácna. A teda tam, kde sedeli vzácni hostia, tam sa položila sol. Ale on lakťom tej ruky, ktorou drží ten mešec, prevrháva solničku. To je ďalší detail, biblicky inšpirovaný. Ak sol chuť, teda ak vy stratíte zápal zmysel svojho života, ak stratíte drive duchovný nejakým, nejakým smerom, kam vás nohy nesú, nejakým smerom, ktorým idete, tak ste ako sol, ktorú vysypú a ľudia ju pošliapú. A Judas bol takýto mešec, bolo, bola tá daň, hrozná daň za to, že stratil chuť a zradil vlastného Majstra. Ale Ježiš schválne vyvoláva tú krízu. Jeden z vás ma zradí, niko, na nikoho nepozerá, nikomu to adresne nehovorí, až potom sa vyvrbí ďalším vývojom tej večere, že o koho ide, ale chcel vyvolať tú krízu. A to je to ťažké v tomto veľkom týždni, lebo aj toto vzťahujme na seba. Jeden z vás ma zradí, čo keď dotiahneme do dôsledkov, aj v tom kontexte, v ktorom to Ježiš povedal, ktorýkoľvek z vás je schopný ma zradiť. A koľkí boli pod krížom, len Ján bol pod krížom, ostatní neboli pod krížom. Zradili ho tým, že ho opustili v najhroznejšej, najťažšej, najponurejšej chvíli jeho života, keď volal, Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil. A Peter ho zradil vtedy, keď trikrát povedal, tento? Tak to je kto? Ja ho nepoznám. Jeden z vás ma zradí, nie je o tom, aby sme teraz po 2000 rokoch hromžili na Apoštolov, ale aby sme sa pozreli do nášho svedomia, či žijeme dostatočne správny smer nášho putovania po tejto zemi so všetkými prostriedkami, aby sme Ježiša nezradili myšlienkami, slovami, skutkami, zanedbávaním dobrého. A takto sa vlastne preklapáme do lásky Veľkého piatku, kde opäť sa na kríž nepozerajme ako na niečo odťažité, 2000 ročné. Raz som bol zvláštne v jednej reštaurácii a vysiel tam kríž, ktorý som takto videl z boku, ale keď som išiel okolo neho a som sa na neho pozrel, tak som sa zháčil. Bolo tam čosi nečakané. Umelec, ktorý vytvoril ten kríž, totiž do dreva, z ktorého ho vytvoril, do jeho stredu, vyfrezoval otvor, tak, teda takú drážku, a do tej drážky vložil zrkadlo. A keď som sa pozrel na ten kríž, zrazu som videl na tom kríži svoje oči a čas svoje tváre. A sme tam, priatelia. Kríž je naozaj zrkadlo. Zrkadlo Ježišovej lásky a zrkadlo našej Nelásky. Kto ukrižoval Ježiša? Ľudia. A každým hriechom ho križujeme. Každý hriech je klinec do jeho ruky a, a kopia do jeho boku. Akokoľvek dramaticky to znie, no je to tak. Keď robíme dobre, tak je zmrtvých vstanie. Keď robíme zle, tak je zomieranie. Ale všetko sa to zmenilo vtedy a preto môžeme povedať, že Ježiš zlomil okovy smrti. Kedy láme okovy smrti? Vtedy, keď smrti dáva novú náplň. Všetci ho nenávidia, apoštoli ho z 12, z tých 11 opustili. Sám trpiac vidí trpieť svoju matku, čo je násobné utrpenie. A oprostred tejto najhustejšej existenciálnej tmy Ježiš vie povedať túto modlitbu. A priznám sa aj veľmi osobne, že to pokladám za najfascinujúcejšiu vetu celého Evanielia. Lebo je tam ten kontext. Oče, odpusť im. Ty Ježiša pribíjaš na kríž, ja Ježiša pribíjam na kríž svojim hriechom a on nepodmienenou láskou, ktorá je jeho najhlbšou podstatou, áno, a preto sú to sviatky Ježišovej lásky, sa za mňa modlí. Ja mu robím zle a on mi chce dobre. A ja mu robím 77-krát zle a on mi chce 77-krát dobre. Lebo vie, aké hrozné je väčšie zatratenie. Aké hrozné je navždy a bez konca nevidieť Kristovú tvár. To je nepredstaviteľná hrôza, des. Tu nemáme slova. On v tej svojej vykupiteľskej, tvoriteľskej a tvorivej láske sa znovu a znovu modlí za tých, ktorí sú zlí. Ale je to úžasné oslobodzujúce a s veľkým rešpektom hľadím na ľudí, ktorí boli vo vezení, ktorí zažili príkorie, ktorí zažili kopance, ktorí zažili znásilnenia a ponižovania najhroznejšieho typu, ktorí zažili Ľudí, ktorí im hlavou zapadče si chytení, strkali hlavu do výkalov ľudských a oni vyšli z vezenia bez nenávisti. To je ľudský nemožná vec, to je len Ježišova obrovská milosť, že niekto dokáže byť slobodný od hnevu, lebo vždy platí, že prvou obeťou hnebu je ten, kto sa hnevá, nie ten, na koho sa hneva. A tak Ježiš sa modlí aj za teba, aj za mňa na kríži, aby som aj ja raz, aj ty a my spoločne spievali Bohu väčší hymnus chváli. A nech nás nemýli, keď Ježiš hovorí, Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil. To sú prvé slova žalmu 22, ktorý končí veľkým význaním dôvery v Božiu moc, v Božiu prítomnosť, v Božiu silu, v Božiu posvedcujúcu lásku. Keď Ježiš hovorí, Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil, skláňa sa, znižuje sa, stotožňuje sa k človeku, ktorý opustil Boha. Ktorý je opustený, nie preto, že Boh je lahostajný, ale preto, že človek je lahostajný. A v mene týchto ľudí Ježiš volá k nebu a prosí o milosedenstvo Boha Otca. A takto sa dostávame pomaly k tomu. Záveru, ktorý vlastne nie je záver, ale vlastne úvod všetkého. A preto, ako som vám do svojho času hovoril, aj dnes v Jeruzaleme stovky a stovky ľudí čakali v rade, aby mohli vstúpiť do Božieho hrobu. Je to veľmi kuriózne miesto. Väčšinou ľudia vystoja radu na to, aby sa išli pozrieť na niekoho alebo na niečo, že tam niekto je alebo niečo je. Boží hrob v Jeruzaleme je zvláštny tým, že ľudia sa tam chodia pozerať na to, že tam niekto nie je. No čo sa chodíte pozerať do prázdneho hrobu? By sa niekto mohol pýtať. Chodíte sa pozerať, tam nie, niekto je, niekde niekto nie je. Vojdete, nič a idete preč. No áno, len v tom hrobe niekto ležal a už tam nie je. A nie je niekde pochovaný na inom mieste. Nie je niekde exhumovaný a prenesený v nejakom osáriu, kde mu zoschli kosti. Ten, kto tam bol totižto pochovaný, žije. A preto ako keby tí ľudia, som ich videl, jak vychádzajú, lebo keď stojíte v rade, to nie je samozrejme žiadna nuda, žiaden prestoj, pretože vy videte tých ľudí vychádzať z tej hrobovej komory ako ako sú niektorí dojatí, ako, ako plačú, ako sa usmievajú, si, ako, ako sú pohnutí. Ale z čo? Z toho, že si videl nič v hrobe? No videl som, že tam nie je ten, ktorý žije. A preto vstup do hrobovej komory je vlastne odpoveď na tú najzákladnejšiu, najexistenciálnejšiu otázku, že o čom je môj život? Je môj hrob, budúci hrob. poslednou štáciou mojho života? Poznám, alebo počul som o človeku, ktorý si nechal urobiť vlastný hrob, vyriešiť si tam meno, priezvisko aj dátum narodenia a s úsmevom sa ešte aj odfotografoval pri tom hrobe. Zrejme aj preto, že chápe, že ten hrob nie je jeho poslednou stanicou. A nápisy na hroboch, mnohé, keď si prečítate v cintoríne, sú námetom na rozímanie. Chodiť po cintoríne je veľký námet na rozímanie. Napríklad za Dubčekovým hrobom v Slavičom údolí je hrob, na ktorom je napísané mamulka, dátum rok narodenia, rok umrtia a potom je napísané, za čo všetko by sme ťa museli odprosovať, keby si sa nám vrátila. Jaký taký konflikt, taký, také napätie muselo byť medzi deťmi a ich matkou, že nestihli ju odprosiť až tak, že to museli vriť do kameňa. Aspoň takýmto spôsobom tú svoju bolesť vyventilovať, alebo, alebo vyložiť, alebo vyjadriť. A preto nám Ježiš hovorí, ja som vám odpustil na kríži, ja sa za vás modlím na kríži, vy sa nikdy na niekoho nehnevajte ujarmujúcim hnevom, že ho ešte držíte človeka v tom zle, ktoré vám spôsobil tým, že mu neodpustíte. Odpúšťanie znamená zároveň dať rozlet tomu, kto padol v zlobe, ktorú ti spôsobil. Odpustením mu rozbíjaš okovy a dávaš mu nový vzlet. Ja viem, že vzťahy sú oveľa komplikovanejšie a nie sú také romantické, ako to možno znie na prvý pohľad. Ale toto nie je žiadna romantika, ak nám sám Ježiš na kríži ukázal, že už tam vstáva z mŕtvych. Zárodok z mŕtvych vstania, sobotnej noci, víťazstva Ježiša nad smrťou. Jeho zárodok je už na kríži, keď víťazí nad nenávisťou, lebo to je najväčšia smrť, nenávisť. A keď Ježiš odpúšťa nenávisť v situácii, keď tu nenávisť zakúša, v najväčšom, najnepredstaviteľnejšom v fyzickom, aj duchovnom, aj dušovnom, duševnom utrpení. Už tam je zárodok jeho víťazstva nad smrťou. V piatok večer som bol u Kapucínov v Pezinku, kde mládež pripravila 1,5-hodinové pašie. A potom som k nim hovoril a povedal som im, len jedno slovo, jedno jediné slovo by som chcel s vami pár sekúnd meditovať z tej vašej hry. A sice, keď Mária Magdaléna oslovila z mŕtvych stáleho Ježiša rabúny. Viete, aký je rozdiel medzi rabbi a rabúny? Zásadný. Bo rabby je neutrálny výraz učiteľ. Rabúny je privlastňovacia podoba. Môj učiteľ. Je rozdiel povedať, Ježiš je učiteľ. A povedať, Ježiš je môj učiteľ. Mária Magdaléna nazvala Ježiša učiteľom, rabuným, svojim učiteľom, pretože zažila jeho milosrdenstvo, zažila jeho lásku, zažila jeho odpustenie učiteľ v biblickom zmysle slova nie je ten, kto učí vedomosti na spôsob slovenského školstva. Vedomosti, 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 pamätať si, vedieť. Ale mnohokrát bez toho, aby sa to dalo do kontextu, bez toho, aby sa to prerozímalo, preuvažovalo a dalo do nejakých súvislostí. Učiteľ v Biblii je učiteľ života, učiteľ čnosti, učiteľ lásky a najmä vzor. V tomto zmysle slova Mária Magdaléna pozýva teba aj mňa osloviť Ježiša, rabuny, čiže môj učiteľ. Ak na toto aplikujeme, že Veľká noc sú sviatky Ježišovej lásky k nám, tak mu vyznajme lásku slovami Márie Magdalény. Ježišu, ty si náš rabuny. A netreba povedať, že náš rabuny, lebo je to zdvojené. Ty si rabuny, čiže ty si náš učiteľ. A čo nás učí Ježiš? Keď čítame Evangelium, keď rozímame, e, ako Evangelium reflektovali prví kresťanskí spisovatelia, ako ho reflektuje církev, jej učenie vo všetkých témach, vrátane tých bioetických, vrátane dôstojnosti človeka, muža ako muža, ženy ako ženy, manželstva ako manželstva, muža a ženy a tak ďalej. Toto všetko je Ježišova láska k nám aj v Pravde, ktorá môže byť nepríjemná, ale ona je nepríjemná nie preto, že ona je nepríjemná, ale ja som mimo nej a preto mi je nepríjemná. A najlepšie, čo môžem urobiť je, keď podľa nej začnem usmerňovať kroky mojich nôh, ktoré Ježiš už na zelený štutok mi chce umyť. Čoho ovocím je sviatosné rozrešenie pri Svetej spovedi? Čo spôsobuje, keď ti kniaz Kristov vysvetený služobník povie, ja ťa rozrešujem o tvojich hriechov, mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Tak je samozrejmou vedomosťou, že rozrešením sa mi odpúšťajú moje hriechy. A je to tak, ale nie je to celá pravda. Úžasné na sviatostnom rozrešení vo Svetej spovedi je, že okrem odpustenia hriechov dostávam po úprimnom vyznaní všetkých smrteľných hriechov i ďalších hriechov, s vzatím ich viac nekonať. Ak dostanem to rozrešenie, áno, odpúšťajú sa mi hriechy, pokiaľ ide o minulosť, ale ja dostávam aj niečo do budúcnosti. Balíček milostí pomáhajúcich do tých pokušení a do tých závislostí, ktorých som sa v lútosti a význaním hriechov zriekol a dá som si predsadzate, že už ich viac nechcem konať. Že každé sviatosné rozrešenie je reštart. A tí, ktorí sa chcú a zbavujú nejakej svojej závislosti, nere, niečom sú zakliesnení, zakorenení, je úplne zásadným spôsobom a dlhodobou skúsenosťou, že spoveď s týmto špeciálnym typom požehnania a ja ťa rozhrešujem od tvojich riekov v mene Otca i Syna Ducha Svetého je ten najlepší spôsob, ako usmerniť nohy správnym spôsobom. Keď pôjdete do jezuitov v Bratislave, tak otočíte sa do práva. Tuto je jedna spovednica, tam je druhá spovednica a na nej uvidíte modrú tabulku. Ďakovné tabulky sú v lúrdských jaskyniach, ďakovné tabulky sú na stenách kostolov, a toto je možno v celej Európe jediná ďakovná tabulka pripevnená na spovednicu, ktorá pôvodne bola na predchádzajúcej staršej spovednici, a ktorú tam umiestnili manželia, ktorí sa po dlhých rokoch vyspovedali v tej spovednici u jezuita, jezuitu Patra Paňáka a napísali, ty si nám, pane, usmernil kroky na cestu pokoja. Je to citát zo žalmu alebo teda zo starozákonného textu. Predstavte si, že niekto, kto dostal rozrešenie, urobilo s ním to niečo tak mimoriadne, tak mu to zmenilo život, dokonca manželom, že oni videli dobre požiadať svojho vnuka, aby v určitom momente zariadil, že tam pripevňa takú tú typickú socialistickú modro-bielú bakelitovú tabulku, ale je úplne jedno, ako ona vyzerá, dokonca tá modrá nám môže pripomínať marianskú farbu a na nej je napísané, lebo Ďakujeme Božiemu služobníkovi, že nám tu upravil nohy na cestu pokoja, naše kroky na cestu pokoja. Takže vám prajem v tomto veľkom týždni všetko dobré, milosti plné sviatky Kristovho z mŕtvych stania a prajem vám najmä, aby sme všetci, vám i sebe, aby sme všetci vstali z mŕtvych a znovu sa reštartovali do činorodej lásky voči druhým. A ja na tomto mieste teda využijem príležitosť poprosiť vás o niečo veľmi konkrétne. Ak by ste vedeli o niekom, kto by bol ochotný cez víkend opatrovať piatok, sobota, nedela, ležiacu pacientku, tak nech sa mi prihlási. Parametre sú také, je to v historickom centre Bratislavy, je to ležiaca invalidná osoba, ktorá ale bez problémov komunikuje a je to hradené, je to platené, teda je to platená práca. Ale keďže nevieme nájsť takúto osobu, tak prosím, keby boli, o niekom ste vedeli, alebo by ste boli ochotní aj vy sa do toho zapojiť, dá sa dohodnúť napríklad raz za mesiac takáto služba, ktorá by sa potom rozložila. Čiže ústím do konkrétnej prozby pomoci pre takúto osobu, ktorá e, prakticky každý týždeň si zháňa niekoho, lebo cez týždeň má ale každý týždeň žije v istom napätí, lebo nevie, či cez víkend niekoho bude mať. Lebo cez týždeň má, ale cez víkend nemá. Čiže ak by ste o niekom spolahlivom vedeli, alebo a medzi vami je niekto, kto by sa podujal na takéto niečo, tak by som bol veľmi vďačný. Je to osoba, ktorá urobila pred církev veľmi veľa. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, Dovolte ešte požehnanie. Pán s vami, nech je požehnané meno pánovo, naša pomoc v mene pánovom, na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, svätého Jozefa, vašich osobných krstných a birmovných patronov. Nech vás, aj vašich blízkych, žehná a na životných cestách sprevádza Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svetý zostávajte v pokoji. Niech je pochválený pán Ježiš Kristus.